My sme sa naučili o tej vojne uvažovať v kategóriách prvej a druhej svetovej vojny. To znamená, že koncom vojny môže byť to, že nejaký štát zanikne, je na hlavu porazený. Alebo sa rozsype to zriadenie, že monarchiu nahradila republika, demokratický štát. Len takýchto vojen v dejinách nebolo veľa. Že zlikvidovali nejakého toho oponenta na hlavu a že došlo k úplnému preusporiadaniu sveta. Drvivá väčšina vojen v dejinách je iná. Že aj keď dojde k víťazstvu nejakej strany, tak je to víťazstvo povedzme relatívne a tie štáty pokračujú v nejakej podobe. Týmto dvom výsledkom došlo za cenu svetovej vojny. Za cenu svetovej vojny. Preto si podľa mňa musíme klásť otázku, že ak máme také, že absolutistické nároky, či sme ochotní dosiahnuť ich za cenu svetovej vojny. Ja mám pocit, že na Slovensku nie sme ochotní ísť do svetovej vojny, do vojny, kde by išli naši vojaci bojovať, že by sme sa stali súčasťou vojny. Nechceme sa stať súčasťou tej vojny. Myslím si, že naši politici by to mali rešpektovať. Jednou z tých tragédií tej vojny sú tie čísla tých obetí. Keď sa stretnem s nejakými tými diplomatmi alebo vojakmi, tak sa ich pýtam, s akými číslami pracujete? Koľko si myslíte, že tam tých obetí je? Odhadom, však nikto nevie presné číslo. Tie odhady sú šialené. Ja som to tu už spomenul, že vyše 300 000 mŕtvych, vyše 500 000 zranených. Na začiatku vojny sa hovorilo, že Ukrajina je schopná mať miliónovú armádu. Ak je to tak, ak sa to nezmenilo, tak to znamená, že tých 300 000, a on hovorí, že z tých vyše 500 000 je tretina už sa nemôže vrátiť do boja, že tie zranenia sú náročné, tak tá krajina už nemá dlhodobo schopnosť viesť vojnu. Za tie 2 mesiace tej protiofenzívy, ktorá teraz sa vedie, je vyše 40, údajne, podľa týchto zdrojov, vyše 40 000 mŕtvych na ukrajinskej strane a posunuli sa o také veľmi malé fliačiky niekoľko kilometrov štvorcových. Poliaci odhadujú, že dnes je na Ukrajine 23 až 25 miliónov ľudí. Ešte v roku 1991 tam bolo vyše 50 miliónov ľudí, čiže Ukrajina mala viac obyvateľov než Poľsko. Dneska sa tá krajina blíži k polovici, také väčšej polovici obyvateľov toho, čo má Poľsko. 25 miliónov ľudí. Hovoria aj ďalšiu vec, že ľudia poľský odhad, ľudia nad 60 rokov tvoria viac ako ľudia 20 až 60 rokov. Ak je to pravda, je to šialená informácia. Väčšina tých ľudí budú starí ľudia. Tretí dôležitý demografický faktor. Z tej krajiny odišli matky s deťmi, najmä. Deťmi do 18 rokov. Tá krajina bude, keby skončila vojna zajtra, že dojdú náboje všetkým, keby skončila, tá krajina bude bez žien a detí. Tá krajina bude na tom horšie ako Francúzsko po Napoleónovi, keď boli vyzabíjaní muži, ale zostali tam tie ženy s deťmi. Bude na tom horšie než Nemecko po Hitlerovi, lebo aj tam tie ženy s deťmi boli. Čiže tá Ukrajina môže po tej vojne dopadnúť ako vyľudnená krajina starých ľudí. Aký mier môže takáto krajina s takýmito dispozíciami, s takou perspektívou dosiahnuť? To nebude dobrý mier. To bude mizerný mier. Zelenský hovorí, že Ukrajina by mohla byť niečo ako východoeurópskym veľkým Izraelom. Lenže ten Izrael je krajina vnútorne silná, ktorá si dokáže poradiť s početnejšími susedmi, ale je to vyzbrojená silná krajina so silnou vnútornou morálkou. Ja sa obávam, že tá vojna vedie k tomu a že tí Rusi ju vlastne tak úmyselne aj vedú. Celou to demoralizáciou, tie náhodné strely, kade po celej tej krajine, ich cieľom podľa mňa nie sú tie obete priamo. To je demoralizácia, to je cynická, krutá demoralizácia toho obyvateľstva. Chcú zlomiť ich morálku. Výsledkom tej vojny môže byť, že za našimi hranicami vznikne veľká Palestína. Krajina nahnevaná na celý svet. Tá krajina môže dopadnúť tragicky. Je v záujme tej krajiny živiť tú vieru v to, že dobijeme, oslobodíme všetko vrátane Krymu? Nie je náhodou výsledkom takejto politiky, takejto mentality to, že každý, kto sa od toho odkloní, je považovaný za zradcu a tá krajina sa nám radikalizuje spôsobom, ktorý jej nemôže pomôcť. Lebo tam nebudú vojaci, nebudú tam muži. Aj keby mali tie náboje, nebude mať kto strieľať, alebo ich bude jednoducho málo. A tá krajina sa bude ničiť sama. Pýtal som sa jedného významného stredoeurópskeho diplomata, ktorý má dobré kontakty na Svätú stolicu, že čo vlastne navrhuje ten pápež. Čo je ten kardinál Cupy, ktorý cestoval do Kieva, do Moskvy, bol vo Washingtone, teraz tuším v Pekingu, že čo vlastne je ten pápežov návrh na to prímerie. Tak povedal, že jednoduchá vec. Tam, kde ste, sa zastavte. Ja mám pocit, že dnes je to najrealistickejšie, čo sa dá očakávať. Takže viete, čo vám povedia väčšina, keď by to ten pápež, on to ani nevyslovuje nahlas. Väčšina vám povie, že to znamená, že vy ste schválili tú ruskú vojnu. To znamená, že to akceptujete, že takto sa dá dobíjať územie. Ale to predsa nie je pravda. V tom pápežovom návrhu je obava, že to pre tú Ukrajinu môže dopadnúť ešte horšie. Ešte zničujúcejšie. Veď ak tá krajina skončí napríklad odrezaná od Čierneho mora, ak skončí, že to bude taký že príde o tú ľavobrežnú Ukrajinu,
že to bude ten západ tej krajiny a že to bude krajina bez perspektívy, lebo bude pohlcovaná tou vnútornou nenávisťou, že to bude pre tú krajinu predsa horšie ako ten zlý stav toho dnešného dňa. A toto sa tej Ukrajine deje kontinuálne. Tá perspektíva z roka na rok je stále horšia, nie lepšia. Nie lepšia. My tých Ukrajincov poznáme, sme ich spoznali, prišli sem tisíce Ukrajincov, však na našej dedine, ja žijem na malej dedine, ich asi 30 alebo 40. Sú to aj muži s rodinami. Nevrátia sa, povedali mi to, nevrátime sa tam. Majú bojovnú nátoru, nevrátime sa. Ale tí ľudia sú tá ich ochota bojovať, oni majú tú ochotu bojovať, sú proste bojovní, tak jak sú Poliaci, Ukrajinci, Rusi sú, tak majú takú tú bojovnú mentalitu, my to nemáme. Oni to majú. Ale my to podporujeme v nich. Všetci tí naši ministri zahraničných vecí to stále opakujú, že toto je cieľ Západu. Ale prečo to robíme? Veď keď to nebude úspešné, viete, čo spravia? Veď oni budú viniť aj nás. Jeden ten Ukrajinec, volá sa Roman, žije cez cestu, mi hovorí, ja som šťastný, že som tu. Postavil som tam dom z Charkovskej oblasti. Nechal som ho tam a neľutoval som jeden jediný deň. Mám tu ženu a všetky deti. Som rád, že som tu. Robím zámočníka, tam bol manažér plynárskeho podniku. Ale som šťastný za to. Ale želám si len jednu vec. Tak, ako tam vznikla občianska vojna, ako sme sa postavili jeden proti druhému, to isté sa dá podnietiť aj tu. Aj my sme rozdelení. My sme nie jedna komunita. Moja materinská reč je ruština. Som Ukrajinec, ale moja materinská reč je ruština. Moja matka bola Ruska, otec bol Ukrajinec. Vždy som si písal Ukrajinec. Podnietiť tú nenávisť, ktorá sa podnietila tam, je možné aj tu. Jedinú vec si želám, za to, ako sa k nám chováte, som za to vďačný, aby to tu nevzniklo. Ja myslím, že toto je naša zodpovednosť.